prichádza sem do Dobrušku medzi vás. A veľmi sme sa tešili na toto stretnutie spolu s vami. Sme radi, že tu je Páter Augustín Flaňuka, ktorý bol niekoľko rokov duchovným otcom našej školy. Tak ešte raz, Páter. Pochválený buď Ježiš Kristus, milí dobrušskí farníci, milí priatelia, dovolte, aby som vás pozdravila na mene Základnej umeleckej školy Svätej Cecílie, ktorá sa prichádza medzi vás z Bratislavy. Veľmi sme sa sem tešili, a keď som zistila, kde Pater Augustín je, tak som trošku brosovala na internete a som zistila, že tu je nádherný kraj, všade máte plno zámkov, je tu veľká a vynikajúca kultúra, je tu umelecká škola, ktorá má podobné zameranie ako naša, a všetky odbory, ako aj naša umelecká škola. A som rada, že tu je Pater Augustín, lebo to je záruka aj dobrej kultúry, aj takého dobrého duchovného vedenia. Bol niekoľko rokov duchovným otcom našej školy a stále pri vzniku a zrode také tie myšlienky, aby sa založila umelecká škola. V tomto čase máme 17 rokov od vzniku, takže sme ešte takí, mohli by sme povedať, adolescenti. Nemáme takú tradíciu dlhú ako tu, Základná umelecká škola. Ale napriek tomu sa snažíme, máme 4 odbory, hudobný, výtvarný, literárno-dramatický, ale aj tanečný. A kúsok z toho nášho malého umeleckého sveta sme chceli ukázať aj vám. Takže dúfam, že sa vám naše vystúpenie bude páčiť a o tom, čo budete vidieť a budete môcť počuť, vám potom poviem bližšie medzi jednotlivými číslami. Tak nám držte palce, stávali sme strašne skoro, takže dúfam, že to všetko vyťahlo na príjemné počúvanie.
rokov rástol a my sme si to ani nevšimli. Hovorím, že nevieme ani čo sme, ani odkiaľ sme. Hovorím, že nás niečo odrezalo od začiatku. Hovorím, že nemáme žiadne korene. Nevieme, z čoho rastieme a je nám to jedno. Jenny, teraz hovoríš, že sa nesťažuješ, ale len sa na seba pozri. Čo si urobila od tej doby, ako si sem prišla? Povedala si niečo? Myslím, či si skutočne povedala alebo urobila niečo, aby sa poznalo, že si živá. Živá, chápeš, čo to znamená? Vieš, čo to je? Vie to vôbec niekto z vás? Chcete vedieť, čo povedala Silvi, keď som ju bola navštíviť? Povedala, že jej je jedno, či na ňu spadne atomová bomba a zabije ju. A viete, prečo to povedala? Pretože by proti tomu musela niečo urobiť a to je na ňu príliš namáhavé. Je tak lenivá. Celá vec ju nudí. Tak je to. Všetkých nás to strašne nudí. Všetko je nám dobre, len pokiaľ sa nemusíme namáhať. Nemám pravdu? Mám. A vy to viete, že mám. Vzdelanie to nie sú len knihy a hudba. Vzdelanie je tiež, keď sa človek pýta, stále pýta. Všetci si vyberajú najjednoduchšie východisko. Za nič nebojujeme. Sme tak duševne leniví, že by sme pokojne mohli ležať v hrobe. Sme mŕtvi. Hovorím mŕtvi. A viete, čo povedal Romy? Povedal, že je to naša vina, že nám to patrí. Povedzte, znamená to niečo v skutočnosti? Znamenáme my pre niekoho niečo? Ale vykašli sa na to, píšu v novinách. Pracujúci sú najdôležitejší, tak to sú všetko keci. Myslíš, že keď skutočne talentovaní ľudia niečo robia, že to robia pre nás? Ani náhodou. A čo je nás po nich? Povedia. Keď sa sami trochu nesnažia, tak prečo by sme sa mali snažiť my? My dobre vieme, kde sú peniaze. Pracujúci majú peniaze a dostanú za ne, čo sa im páči. Keď chcú hlúpe pesničky a filmové hviezdy, dostanú ich. Keď chcú čítať a nemyslieť, nech si čítajú. Keď chcú to najhoršie, prečo nie? Dostanú to najhoršie. Všetko je pre nich dosť dobre, pretože nič lepšie nežiadajú. Aby ste vedeli, Rony má pravdu. Chceme to najhoršie a tak to máme. Máme to! Máme!
ako sa postaví orchester, dovolte, aby som vám povedala pár vec, teda o skladbách, ktoré ste si mohli vypočuť, na úvod zaznela tokáta veľmi, veľmi známeho českého skladateľa, organistu, ale aj františkánskeho minulického kňaza Bohuslava Matia Černohorského, ktorý sa narodil v Nymburku. A som veľmi rada, že aj náš študent má v repertoári niekoho z takýchto výnimočných českých osobností. Pôsobil dlhé roky v Prahe, vyštudoval v Prahe a neskôr pôsobil ako hlavný skladateľ a organista v Padove, v Bazilike svätého Františka z Assisi. Aj taká maličká súvislosť, možno také povedko, niektoré z týchto našich detí, ktoré sú tu a ktoré študujú aj u nás na umeleckej škole, sú žiakmi Spojenej školy svätého Františka z Assisi, tak to je taká malá symbolika, také malé prepojenie. Po nich ste mali možnosť vypočuť si žiačku literárno-dramatického odboru, ktorá vám sprítomnila monolog významného britského dramatika, eseistu a kritika spoločnosti nielen vtedajšej, ale aj terajšej, ktorý napísal množstvo hier a množstvo kníh a románov, ktoré sa preložili asi do 20 jazykov. No a na záver záverečnú trojicu ukončila podaní Taničničok z našej školy, skladba od Camilo Sensana, francúzského skladateľa, ktorá bola z cyklu skladieb Karneval zvierat a volala sa Labuť. Tak verím, že ste ich tam aspoň na chvíľočku uvideli. Pokračujeme ďalej a predstaví sa náš orchester. Zahrával skladbu od Domenika Cipolliho, barokového autora, ktorý bol taktiež nielen organistom a skladateľom, ale bol aj jezuitským kňazom a misionárom a napísal množstvo skladieb, ktoré zahrávali aj pri svätých omšiach. A jednou z nich je aj skladba Elevazione, čo znamená pozdvihovanie. Thank you.
Chcela by som svojich nepriateľov milovať tak dlho, dokým sa nezrútia pod ťarchou mojej lásky. Chcela by som svojej priateľke odpúšťať tak dlho, dokým si nezačne zúfať nad vlastným zlom. Chcela by som svojim priateľom pomáhať tak dlho, dokým neuznajú svoju neschopnosť. Chcela by som všetkými prostriedkami byť dobrým človekom. Každý človek je človekom. Či dvoma človekmi, či troma človekmi. Ja som každopádne priveľa človekmi. V jednu nedeľu odchádzala som z kostola s úľavou v duši. Tešila som sa na hnev ľudí, lebo som cítila, že mám nekonečnú schopnosť znášať ho z úsmevu. Prečo smútiš, že Boh mlčí? Pýtal sa ma učiteľ náboženstva. Pozri sa na túto lúku. Boh sa s tebou rozpráva potichu. Môžeš ho počuť v bzučaní včiel, v šeleste vetra. Môžeš ho uvidieť v trpezlivom raste kvetí. Na mieste, kde bola lúka, je dnes obrovské parkovisko. Čo je to za Boha, keď ho umlčala jedna stavebná firma? V okamihu najväčšieho zúfalstva som mlčala. Bola by som mohla povedať len to, že veci už nemajú nejaké meno. No aj pre túto vetu chýbali mi slova. Už bola som ticho. A prebudila sa s hlasitým výkrikom. Začalo sa to celkom jednoducho. Kde si som ležala v tmavej izbe. Kričala som v nádeji, že kto si príde. Pokračovalo to celkom jednoducho. Ako si som prestala kričať. Tvárila som sa, ako by mi ani neprekážalo, že nikto nepríde. Pokračuje to celkom jednoducho. Nejako som si zvykla reagovať na všetky urážky, príkoria. Ako by neboli. Ako by sa ma to ani netýkalo. Nepokračuje to už celkom jednoducho. Chcem niečo urobiť. Všetko, čo ma poznačuje, označuje, zaznačuje, chcem hodiť do ohňa. Nech horia vysvedčenia, dokumenty. Nech horí všetko, čo som napísala a čo napísali iní o mne. Kým neucítim ten dých, dých, čo rozdúcha oheň. Dých preč utekajúceho dieťaťa. Pohltaný vzduch po úderoch otca. Vtiahnuté brucho na verejných kúpaliskách. Tiché pokašľiavanie po vyhnaní z ihriska. Všetok ten dých, čo ešte stále zadržiava. Živý oheň. Ja sa prebojujem, prebijem a prehlcem. Až k tomu výkriku, čo uhasí oheň.
ako každý iný. Povedal si, domov nie je len jediný. Pôjdem hneď k otcovi a mu poviem svoje. Rozdiel všetok majetok svoj. Daj mi, čo je moje. Kto to tu má vydržať? Kto má na to nervy? Slobodne sa nadýchnem, až keď tresnem dvermi. Od dobrého otca utiekol do sveta, kde sa vraj od zlata aj piesok trblieta. Skúsil mám dostihov o grož a o cenu, ale nedobehol ten kôň, čo vsadil. Šťastie je vlak, ktorý nepostojí, nečaká na toho, čo sa bojí. Stále sa rúti ďalej, stále sa rúti vpred. V ďalekej cudzine zavládla zrada. Na srdci okovy, na duši klada. Uprostred kalu a špinavých rúk, kto povie pravdu a vyriekne súd? Kde sú tie úsmevy, objatia, sľuby? Kde sú tie prísahy, že kto viac ľúbi? Lepšie je zomrieť, než v samote žiť. Lepšie je mŕtvým, než zraneným byť. Otec môj, či myslíš na mňa viac, ako ja na teba? Ja veril som, že môžem šťastným byť ďaleko od teba. Keby si videl, ako sa mám, ako si líham k prasatám. Otec môj, ty vravel si, že Boh sa na svet pozerá a zúfalým a tým, čo nevládzu, že novú silu dá. Keď Boh svet vidí, ak to tak vieš, tak nech sa pozrie na mňa tiež. Otrhaný žobrák vracia sa po ceste, odkiaľ prišiel dávno v pozlátenej veste. Otec predsa čaká. Náručie otvára, odomyká bránu strateného raja. Kde Boh je a my s ním, slávnosť je bohatá na počest nájdených. Útek sa neráta. V križovatkách ulíc ťažko sa je vyznať. Chyba je v značení, alebo si priznať, že my sme schybení v tých sveta dostihoch. A v mnohom snažení. Tápeme vo miloch. Koľko je ciest, to vidíš aj sám. A nie je ľahké správnu nájsť. Je jedna cesta, vyznačená krížom. Na nej Boh a človek v tvojom, mojom blížnom. Vystupuje na kríž postlkaný z dreva starých dobrých stromov. S nimi zas zomiera, lebo sme trápení sebou i druhými. Neláskou značený, pečaťou bez viny. Koľko je ciest, to vidíš aj sám. A nie je ľahké správnu nájsť. No predsa jedna, ňou je Pán. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal ten, ktorý v neho uverí.
pravda sa pre radosť biedných a prostých strojila kedysi do samých nádherných šiat. Surová lož túto pravdu raz začala hostiť. Lákaj. Vraj ostaň, veď môžeš u mňa aj spať. A pravda pokojne zaspala hlbokým spánkom. V nevinnej dôvere ešte sa usmieva v sne. Lož vtedy odev z nej stiahla a s predraným bánkom vpila sa do pravdy. A krásu vysala z nej. Vstala a tlamu jej ušila z buldočej kože. Ženská je ženská. A čo sa má hanbiť a báť? A kto lož od pravdy napokon rozoznať môže, ak obe oblečieš rovnako do krásnych šiat? Z vlasov jej šikovne vyplietla zlatisté stuhy, obliekla odev a skvele sa cítila v ňom. Vzala jej peniaze, hodinky, jedno s druhým, odpľula a s hnusným rúhaním odišla von. Pravda len nad ránom zistila, čo sa jej stalo. Veľmi sa čudujúc, že zrazu nevlastní nič. A kto si voľa kde triafal už do pravdy skalou, sadol ju umazal a na ňu plietol bič. Keď do nej hádzali kamene, iba sa smiala. Hľaďte, veď tam sa lož predvádza na miesto mňa. Pár biedných hlupákov na ňu hneď žalobu váľa, na vrub jej prišíva všetko, čo na koho má. Hanebné tirády završil protokol súdu. Vraj sa tu akási šľampa, čo narúša zvyk, prepitá, prespatá do naha, bez štipky studu za pravdu vydáva, hoci ju nepozná nik. A holá pravda sa dušuje, prisahá, stoná, túla sa, živorí, trpí, až stráca aj reč. Špinavá lož si však ukradla vzácného koňa, na dlhých ohybných nohách už cvála preč. Kdejaký čudák sa doposiaľ za pravdu bije? Pravda tej pravdy má v slovách zaderavý kúš. No čistá pravda aj víťazí, ba aj si žije, ak robí to isté, čo stvára očitá lož. Často, keď popíjaš a potom hľadáš svoj prístav a nevieš, kto ti dá nocľah či požičia groš, zderú ťa dohola. Toto je pravda a čistá. Hľaď, tvoje šaty si oblieka zákerná lož. Hľaď, tvoje hodinky nosieva zákerná lož. Hľaď, tvojho koňa si zubadlí zákerná lož.
Napriek pani barokovou skladbou Československo-zemadateľské otvorili koncert barokovou skladbou výnimočného genia sme uzavreli toto naše vystúpenie. Ja som si myslela, že budem rozprávať tak aj medzi vstupmi, ale keď som sa pozerala toto vzadu na dievčatá, ako sa trasú od zimy a určite aj vy, tak som si povedala, že snáď sa to všetko, čo tu dnes budete počuť a vidieť, prehovorí aj za mňa a že ožerujete moje slova. Ja vám srdečne ďakujem za vaše za prijatie, že sme mohli sem prísť medzi vás do Dobrušky. A verím, že aj deti z Dobrušky raz navštívia Bratislavu, ste všetci srdečne pozvaní. Ďakujem pátovi Augustínovi a samozrejme všetkým vám, žiaci a pedagógov, ja som veľmi vďačná do všetkým. Ďakujem. Takže aj my sme tu zastupili. Srdečne vám ďakujem. Budeme vystaviť na dole.